Vítajte v Leopoldove, vítajte v našom zrekonštruovanom kine na Kultúrne centrum Osveta. Celý ten proces rekonštrukcie trval síce iba rok, ale jeho príprava a počiatok začal pred 9 rokmi. My sa nesmierne tešíme, že sme sa dostali do cieľa, že sa nám podarilo znovu zrodiť kino Osveta a pretransformovať ho na Kultúrne centrum. A dnes spoločne môžeme tento úspech náš osláviť. Verím, že budete s nami zdieľať našu radosť, pretože pre nás, pre mesto Leopoldov, pre jeho obyvateľov je toto veľmi významný krok.